Ahojte všetci, sezóna je už tak povediac trošku rozbehnutá, ale tá hlavná sezóna sa nezadržateľne blíži a preto nastal čas predstaviť a ukázať vám, čo si pre vás firma Carb Inferno pre tento rok nové pripravila. Mám tu pred sebou pár sáčkov, pár krabičiek a čo si môžete hneď ako prvé všimnúť, verím, že vám to udrelo do očí, sú nové balenia, ktorých nájdete v guličke Carb Inferno. Sú to pekné, čierne, so žltými doplnkami, vidíte, čo je vo vnútri. Za mňa fakt veľký krok dopredu, vyzerá to naozaj dobre a nadčasovo. To je taký ako keby hlavná zmena firmy Carb Inferno, takže všetky rady, či Lightline, 3-kilové balenia, alebo Hotline, Nutraline, Ocean Food, rada, všetko už budete od tejto sezóny nakupovať v týchto čiernych obaloch. Prvú novinku, ktorú vám predstavím, je vlastne rada rozpustná. Celá rozpustná rada, rozpustné boilies pre tých, ktorí chcú rýchlo chytať, majú málo času, lebo v dnešnej dobe má každý málo času. Poslednú dobu, keď niečo potrebujem od niekoho, tak nikto nemá čas a presne pre vás sa vytvorila táto rada na rýchle chytanie a sú to vlastne rozpustné boilies. Vybrali sa také tie najpredávanejšie príchute z rady Hotline, je tam Alfa, Beta a Medúza. A z rady Nutraline tam je banán, oliheň, jogurtová jahoda a Mauritius. Tak, jak ich nájdete v kilových baleniach, tak ich nájdete aj v malých. To sú 300 ml balenia. Krásne to vonia, ihneď to pracuje. Z mojich skúseností viem, že v tej 4-5 stupňovej vode vydržali aj 12 hodín bez problémov na hačiku a v takejto teplej vode, najmä tomu v lete, keď bude mať voda 20 stupňov, tak tá gulička tam vydrží 4 až 5 hodín. Ten obal hneď začne pracovať, začne to z tej guličky opadávať, tak začne vypúšťať atraktory do vzduchu, takže kavre sa pôjdu potom zblázniť a to tvrdé jadro ostáva také stále tvrdé, takže aj keď vám tam ostane taký ten malý oriešok, tak tam niečo ostane a tá ryba to zhltne. Ale určite neodporúčam túto radu používať na ďaleké vyvážky, pokiaľ nemáte dostatok benzínu. A benzín je drahý, takže skôr siahnite po klasických guliach. Druhá novinka, na ktorú som sa ja veľmi tešil, je v rade Hotline. Určite vám nemusím predstavovať guličku Beta z rady Hotline, ktorá je proste legendárna a ťažko ju bude niečo nahradzovať. Proste tá gulička nám povyhrávala preteky. Dvakrát sme sa vďaka nej stali majstri Slovenska a kde prídem, tak z ňou chytám obrovské ryby. Balaton 24,7, proste geniálna gulička. Štipľavé, peklo, smrad, všetko dokopy a tým rybám to chutí už asi štvrtú sezónu, ja neviem ani. Ale v rade Hotline pribudla gulička, ktorú som aj spomínal medzi rozpustnými a je to Medúza. Je to vlastne rovnako pikantná guľa ako Beta alebo Alfa, ale je taká dosladká, že je tam proste nejaké to ovocie. A vy keď zahryznete, tak prvý je taký nával sladkého a potom už je to tu, príde to štiplavé peklo. Takže Medúza je vlastne taká odmocnina Bety, akurát je tam pridané trošku ovocie a trošku sladkého. Takže si myslím, že to bude rovnako úspešná gulička, ako bola aj Beta alebo Alfa. S cibuľou alebo Gamou sme sa rozlúčili. Ahoj Gama, ďakujeme za všetko, čo si pre nás nachytala. Takže to je Medúza. A jak sa vyrábajú pasty kompletne vo všetkých radách, tak je aj Medúza pasta a samozrejme tam nájdete aj Deep alebo Booster z rady Hotline. Takisto je to u všetkých. Ďalšou novinkou v rade Nutraline je boilies Malina broskev alebo po slovensky Malina broskyňa. Je to v podstate gulička, ktorú už kedysi pán Podrazil vyrábal
ale prestali to robiť, nebola dostupná tá správna esencia a teraz sa mu ju podarilo zohnať a zaradil to do predaja a konkrétne do rady Nutraline. Hneď táto gulička proste slavila úspechy, mnoho rýb v studenej vode sa na to nachytalo, vyzdvihnem náš kamarát, spolupracovník Maťo Horvát v Maďarsku na to ulovil 24,7-kilového kapra, proste obludu. Myslím si, že to bola aj najväčšia ryba revíru. A proste je to taká oranžová gulička, nie sú tam žiadne extra rybie mučky, vonia úplne nádherne, jak cukrík, sami by ste ju zjedli. A je to v podstate založené na tej aróme. Asi myslím, že práve na tých takých ťažko alebo často prechytávaných vodách, kde tá ryba už bola viackrát chytená a bude ignorovať vašu nástrahu plnú rybých múčok, tak práve táto Malina Broskev bude na to ideálna. Už v tej rade Aromatik, keď sa kedysi vyrábala, tak na to chlapci slavili úspechy, preto boli smutní, že sa to prestalo vyrábať. Ale nebuďte smutní, je to tu a vy máte možnosť zase to chytať. Mám tu malé krabičky, sú to klasické popky, moja obľúbená banánoliheň, citrus, všetko vlastne mám to tu, len aby ste videli, že je to v nových baleniach, že keď to uvidíte niekde v obchode, aby ste to neprehľadli, že by ste hľadali klasické zelené balenia, tomu je už koniec. A poslednou novinkou, ktorú vám ukážem, sú pop-up extra. Sú to vlastne extra pop-up, jak extra plávajúce, tak extra zaliaté esenciou, takže sú extra silné a robia sa v troch príchuťach. Broskyňa, ananás, analnás, oh, ten je silný, ako teraz nahrajalo slniečko, a jahoda. Jahoda je taká dočervená, proste doružová až, a zrovna k nej by som povedal pár slov, keďže kamarát Dávid zase v Čechách na štrkovisku jej najmenej veril kvôli jej farbe a tomu a pochytal na ňu najviac rýb a medzi nimi rovnako viac ako 24 kilový kapor. Takže vôbec sa tých popiek netreba báť, plávu perfektne, zdvihnú vám aj Rony Rig. Keď som ich dával na pána Číka, tak to pomaly zdvíhalo aj háčik, nielen tú guličku. Za mňa je proste ten ananás top. Nádherne vonia, je to fakt nezameniteľná príchuť. Takýto ananás som nevidel u žiadneho výrobcu. Aj keď ananásov je veľa, táto aroma alebo esencia je jedinečná. To isté pri broskyni a to isté pri tej jahode. Takže toto sú v podstate všetky novinky a aj tie nové obaly od firmy Carp Inferno. Verím, že vám táto recenzia alebo to predstavenie pomohlo pri nejakom výbere na túto sezónu a nič iné mi neostáva, len vám zapriať veľa šťastia do sezóny 2022 a hlavne, aby ste boli zdraví, lebo nič iné ako zdravie nepotrebujeme. Peniaze boli, nie sú, ale budú, takže ostáva sa nám len tešiť a modliť sa, nech tie kapre žeru. Majte sa krásne, ahoj.